to som nebol. Toľko. Maťo, daj tú zelenú loptu. Rúko dal si? Dobre, tu ostáva, keď sa dodá gól, ostane tu, ak dolu dáva druhý pokus a nedá, musí končiť. Tu je aj horčica, chlani. Počkaj si. Andrej, dosť sem dávanie. Tak ináč tam je dressing, na čo chcú horčicu? To nie je mesko, nie je salamou. Dáme veľmi. Dajte najprv hamburgery. Dojte ma hamburger, ha? Tak sú nie ani zaobrani, jak im to robíš? Výborné, že? To je pomoci. Libore sú len tam, nie? Tam sú len hen. Neviem, o chávu zoradu. Počúvajte ma, chalani, tak máme akože konec sezóny. Dali sme si, že skončíme do 6. miesta, skončíme do 7. Maximálne sme všetci spokojní, takže Ačko stabilne odvádza dobré výkony, aj to perfektne funguje pod Milošom. Takže tam je veľká spokojnosť aj vlastná záležitý. Čo sa týka detí, máme tu trénerov, ktorí sa začali robiť sa tým, ďakujem vlastne za to, že sa toho chytili. Budeme fungovať ďalej. Tréner takého sportového klubu vám všetkým poďakovať za to, že teda fungujeme, hráme futbal, je to fajn. A veľmi ma teší jedna vec, že pri dnešnom našom takomto rozlúčkovom téme prijali pozvanie aj predseda oblastného futbalového klubu pána náš najväčší sponzor Starosta obce Rumanova Jozef Jankovič.
predsednička komisie rozhodcov. Ďakujem, že ste prišli. Chalani, ďakujem vám všetkým. Budeme v tom pokračovať, že to bude fungovať. Takže všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Tebe, Janko. A všetko vlastne všetkým, kde vás Opa!